Aj vy môžete byť prvý, keď si chcete vybrať. Prednosť máte, aj keď chcete platiť. A prvý spoznáte aktuálny kurz. S pobočkou v mobile nemusíte čakať. Vždy budete prvý. Stačí si stiahnuť aplikáciu Smart Banking od ČSOB, experta na inovácie. Navyše u nás môžete mať aj účet bez poplatku. ČSOB.